9. mája je v kalendári každoročne zapísaný ako Deň matiek. Tento tradičný sviatok sa volí či všetkým mamičkám, babičkám či prababičkám rozhodli spríjemniť pracovníci Centra voľného času. 2. májovú sobotu preto pre ne v Dome kultúry pripravili ako darček kultúrno-zábavné podujatie. Popoludne plné tanca, hudby a spevu otvorili recitáciou a spevom deti navštevujúce Holícke centrum voľného času. Básničkami a pesničkami odovzdali svoj malý pozdrav prítomným oslávenkyniam. Symbolickú kytičku pre svoje mami a babky uvili s tancov mladí tanečníci zo skupiny Vič, ktorú vedie Zuzana Durcová z Holíckeho voľnočasového centra. V takmer dvojhodinovom programe sa na pódiu Veľkej sály Domu kultúry vystriedalo niekoľko desiatok účinkujúcich, ktorí prišli okrem mamičiek a babičiek potešiť aj svojich najbližších, príbuzných, spolužiakov a kamarátov. Výborne pripravené podujatie, ktorým sprevádzala Lenka Kvaltínová, bolo príjemným spestrením sobotňajšieho popoludňa pre všetkých, ktorí sem zavítali. Svojím vystúpením najmä mladých chlapcov, ktorých v hľadisku tvorili početnú skupinku, zaujali členovia týmu Capoeira Scorpio z Holíča. Exhibíciou, v ktorej predvedli kus svojho umenia, navodili v sále atmosféru exotickej Brazílie, kde je práve capoeira po futbale najobľúbenejším druhom športu. O skvelý zážitok, ktorým priviedli do úžasu všetkých prítomných, sa v ďalšom programe postaralo aj tanečno-akrobatické vystúpenie chlapcov z holíckeho CF Breakers. Sprevádzaní dravou hudbou predvedli vzrušujúce divadlo plné dynamiky. Kytičky kvetov, ktorými na záver obdarovali svoje mami, boli spolu s úprimnými gratuláciami, spontánnym vyjadrením vďaky všetkých účinkujúcich, ktorí sa spoločne predstavili vo finálovom vystúpení. A s dobrými pocitmi príjemne prežitého popoludňa mohli po skončení podujatia odchádzať mnohí jeho návštevníci. Moja dcera tam spievala a veľmi ma to potešilo. Pekné, moc pekné. Čo vás najviac oslovilo alebo zaujalo? Tak vôbec tá drina s týma deckama, že majú trpezlivosť a dokážu ich tak niečo natrénovať. No. Veľmi to bolo pekné, mieli to dobre pripravené všetko, takže sa nám páčilo. Chlapci byli šikovní. Myslím si, že to bolo super a deti nám ukázali, čo vlastne dokážu a zvládli to úplne úžasne.